Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako zaradiť čiastočne odpísaný alebo úplne odpísaný dlhodobý majetok. Čiastočne odpísaný majetok je taký majetok, ktorý ste odpisovali v inom ekonomickom softvéri. Majetok zaradíte vo voľbe majetok, dlhodobý majetok, kliknutím na tlačidlo pridať. Vyberte okruh, pod ktorým chcete majetok evidovať. Vyplňte polička skratka a názov. Vyberte druh majetku. Cez tlačidlo s dvomi bodkami vyberte klasifikáciu produkcie. Ak sú v tabuľke viaceré záznamy, vyberte ten, ktorý bol aktuálne v období, kedy ste obstarali majetok. Vyberete ho kliknutím na riadok. Najdôležitejšie políčko vo formulári je spôsob daňového odpisovania. Hodnotu v tomto políčku po zápise už nie je možné zmeniť. Formulár zapíšte. Otvorila sa druhá časť formulára operácie s majetkom. Na záložke operácie s majetkom pridajte jednotlivé operácie s majetkom, napríklad obstaranie, zaradenie, technické zhodnotenie, vyradenie a tak ďalej. Kliknite na tlačidlo pridať. Ako prvé vždy pridáte obstaranie. Do polička dátum pohybu vpíšte dátum, kedy ste majetok obstarali. Sumu, za ktorú ste majetok obstarali a kliknite na zapísať. Znovu kliknite na tlačidlo pridať. Pridáte druh pohybu zaradenie pôvodné. Do políčok daňové vstupné oprávky a účtovné vstupné oprávky vpíšte oprávky majetku, teda sumu už odpísaných odpisov. Kliknite na tlačidlo zapísať. Znovu kliknite na tlačidlo pridať. Teraz zaradíme majetok do Humanetu. Dátum pohybu bude 1.1., pretože databázu sme vytvorili k 1.1. Suma musí byť vždy zhodná s obstaraním. Polička vstupný číselný rád a zaúčtovanie zaradenia DM nevyplňajte, pretože majetok ste už zaradili v inom ekonomickom softvéri. Vyplňte len poličko predkontácia pre účtovné odpisy. Na základe tejto predkontácie sa budú zaúčtovať účtovné odpisy. Zapíšte a kliknite na tlačidlo Plán odpisov. Na záložke Daňové odpisy a účtovné odpisy si môžete skontrolovať vytvorený odpisový plán. Majetok zapíšte. Pre tlač majetku majetok označte a kliknite na tlačidlo Tlačiť označené. Voľbu Karta majetku. OK. Karta majetku sa zobrazila. Pre zaúčtovanie účtovných odpisov kliknite na tlačidlo Automatické zaúčtovanie. Vyberte si obdobie, za ktoré chcete odpisy zaúčtovať, číselný rad, do ktorého chcete odpisy zaúčtovať a kliknite na OK. Doklad účtovných odpisov sa zaúčtoval do evidencie Interný doklad. Bližšie informácie o majetku nájdete v príručke Majetok.